Pozdravujeme ťa, Zachary. Chcel by som ťa poprosiť, aby si povedal niečo pre slovenský ľud a pre niektoré organizácie, ktoré sa rozhodli bojovať proti takémuto veľkému zločinu, akým sú potraty. Čo by si chcel povedať, alebo aký odkaz by si chcel odovzdať Slovensku? V prvom rade by som sa im chcel poďakovať za to, že sa rozhodli bojovať, pretože to robí iba veľmi málo ľudí. Kedysi sme mali ľudí, ktorí chodili pred kliniky a modlili sa ruženec, zapisovali si mená, čísla, vozidiel a podobne. Ale aj tento počet sa tak rapidne zmenšil. Viete, a veľa ľudí si myslí, že keď tu bol zrušený rozsudok, Roe versus Wade, znamená to, že je koniec. Ale to nie je, pretože potom prezident rozhodol, že o tom budeme hlasovať jednotlivo podľa jednotlivých štátov. A ľudia si zrejme neuvedomujú, že v toľkých štátoch je potrat úplne legálny počas všetkých 9 mesiacov. A môj druhý satanistický spolok, rovnako ako aj ten prvý, robil potraty v neskoršom štádiu. A jediný spôsob, ako bojovať v duchovnom boji, je bojovať duchovne. V duchovnom boji jednoducho nemôžete bojovať fyzicky. Takto to nefunguje. Takže musíte zasiahnuť diabla rovnakým spôsobom, ako on zasahuje. A nie rozhodnúť sa atakovať diabla, pretože sa bojíte. To nezastaví diabla, aby na vás zaútočil. Začne na teba útočiť hneď, ako zistí, že tvoja mama je tehotná a ty si v jej lone. Viete, hovorí, že musíte ísť na potrat. Nemôžeš si dovoliť dieťa, budeš musieť zanechať školu, budeš musieť opustiť svojho priateľa, opustiť svojho manžela, alebo čokoľvek. A tak na teba začal útočiť 9 mesiacov pred tvojim narodením. A neprestáva, stále na teba útočí. A ty musíš jednoducho zobrať ruženec a pustiť sa do boja a nebať sa toho, čo robí. Pretože za nás bojujú svätý Michal a blahoslavená matka, tak čo sa nám môže stať? Tak ďakujeme veľmi pekne. To je to, čo urobíme v piatok večer. Začíname o 18. hodine. Budeme mať svätú omšu a potom krížovú cestu za tieto malé deti, ktoré boli potratené. A potom sa budeme modliť celú noc svätý rúženec. Bude to dosť ťažký boj s ružencom v ruke a na kolena. Viete, každý zdravá z Mária, ktorý sa pomodlíte, udrie diabla do tváre. Takže nech sa modlí koľkokoľvek ľudí. Viete, bude to 53 úderov na osobu. Áno, presne tak. Dúfam, že prídu. Áno, želám si, aby to prijalo celé Slovensko a aby sa k nám pridalo. Ale viem, že to bude veľký boj. Bude to naozaj veľký boj. A je to aj na politikoch. Ale uvidíme, čo sa stane. Ale určite by sme chceli, aby sa na Slovensku zastavili potraty. No áno, ide tu len o 4 kroky. A ak urobíte tieto 4 kroky, a to je modlitba a pôst, eucharistický sprievod s obrazom Panny Márie Guadalupskej a je tam exorcizmus a svätá omša. Že Zachary, ďakujeme pekne a budeme na teba myslieť počas týchto modlitieb a dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Takže Zachary, ďakujeme ešte raz veľmi pekne a Boh ťa žehne. Aj vás nech žehná Boh.